Nielen ľudia, ale aj zvieratá si zaslúžia dôstojný život. Dnes sa v relácii Hovorme o nás porozprávam s majiteľkou prvej súkromnej zoo na Slovensku, Klaudiou Kolar, ktorej záleží najmä na tom, aby aj tyrané šelmy a cirkusové zvieratá našli pokojný domov a starostlivosť, akú si zaslúžia. Ahoj, vítaj, Klaudia. Ahoj, ďakujeme veľmi pekne za túto príležitosť a pozvanie. <coughs> Nachádzame sa teda v Malkia Parku, počasie je nám ešte celkom praje, aj v tomto mesiaci november. Uh, povedz a prezrad našim divákom, ako vlastne táto myšlienka založiť Malkia Park vznikla. Tak uh, samotný Malkia Park nebol nejak dlhodobo plánovaný, alebo proste, že vyslovene som chcela, že proste budem mať raz nejakú súkromnosť o. Ale začalo to vlastne presne <coughs> tou mojou malou šelmou, a, ktorá sa volá a, Malkia. Malkia je vlastne levica, je to moja prvá ako keby zachránená levica, ktorá to vlastne všetko spustilo, pretože vďaka nej som si uvedomila, že a, aj tieto šelmy proste a, v tých cirkusoch a, trpia a potom proste keď nemajú a, už a, tú tendenciu ich využívať a zneužívať na tie vystúpenia, tak proste dožívajú v nejakých malých priestoroch. A práve toto bola tá prvotná myšlienka, že proste takýmto <coughs> pardon, zviera tam dopriať aj nejaký dôstojný život na dožitie. A k Malky si sa teda akým spôsobom dostala, alebo Malkia, ako to vzniklo? Áno, Malkia sa narodila v zajatí, už v nejakom tom súkromnom chove, kde bola odvrhnutá tou svojou maminkou Levicou. A teda tým pádom, že bola odvrhnutá, sa o ňu musel postarať človek. Takže človek ju vypiplal a na tom mieste, kde ona sa teda potom ocitla, uh, už bolo nejaké to občianské zrušenie, zruženie, teda, ktoré uh, vychovávalo a teda staralo sa o iné šelmy. A potom prišlo na rad to, že hľadali nejakého adoptívneho rodiča pre túto malkiu malú a tam som sa teda v podstate takýmto spôsobom nejak zaangažovala a začala. Uh, tou starostlivosťou a podporou uh, pre tieto zvieratá. Rozvíja teda tú myšlienku, tak. ktorou dnes... Tam ešte úplne ani nie, lebo to som ešte tiež nevedela stále, že proste vôbec nejaký malký park bude existovať, ale teda tou výchovou tej levice som sa naučila všetkému takémuto a začala sa nejakým spôsobom inak správať alebo inak rozmýšľať som začala v rámci týchto šeliem, že proste ako sú zneužívané v tom svete a ako si zaslúžia aj v tom zajatí, už keď z nejakého dôvodu musia žiť ten dôstojný život. A kde Malkia teda vyrastala predtým? No, ako... Malkia, Malkia vyrastala zo začiatku vlastne v tomto, na tomto mieste nebudem teda menovať. E, a potom som si ju bola nutená vziať k sebe, nakoľko vtedy ešte zákon toto povoloval, bohužiaľ. A vytvorila, vytvorila som pre ňu proste nový veľký bezpečný výbeh, kde ona vlastne vyrastala potom o rok neskôr, neskôr aj e, s takouto nevlastnou sestrou e, Adelkou. Ale vďaka Bohu už tu máme nový zákon, ktorý toto nepovoluje, aby proste rôzne súkromné osoby e, mohli mať a vychovávať teda nejaké takéto šelmy tak môžeme povedať, že vlastne e, tie tyrané zvieratá a tie cirkusové zvieratá, ako som spomenula, sa musia nejakým spôsobom odoberať. Ako ten proces odoberania týchto zvierat funguje? Áno, no tak e, toto je tiež také, e, proste si to ľudia úplne inak predstavujú, ako to naozaj je. Ono totižto zákon nepovoloval, <kým> nepovoluje tebe proste prísť k niekomu na nejaký súkromný e, pozemok a odobrať ti zviera. Teraz sa to už rieši viac menej s tými psami, ale tu to nefungovalo tak, že proste vidíš, že proste to zviera trpí v tom zajatí a príde, že odobereš ho. Na to nemáš právo žiadne. Proste funguje nejaký zákon a v rámci toho zákona, pokiaľ splňaš podmienky, tak je to v poriadku. Samozrejme, niekedy sa stáva aj to, že Ty nemusíš vidieť to zviera, že je proste týrané, že fyzicky, ale to zviera je týrané psychicky. A to je možno ešte niekedy oveľa, oveľa e, horšie, lebo ťažko sa hojí tá duševná rana toho zvieraťa. Takže, ak môžem uvieť zrovna nejaký príklad, samozrejme už v dnešnej dobe, teda na teraz sa už nevenujeme iba šelmám, čo bola pôvodná myšlienka, ale teda v tých cirkusoch vystupovali aj rôzne iné zvieratá ako ťabie, medvede. medvede. No a ten príklad som chcela uviesť presne na tých medvediciach, ktoré vyše 20 rokov e, pôsobili v cirkuse. E, ich úlohou bolo jazdiť na mopedoch a e, iný priestor v podstate ako keď trénovali, nemali ako bola ich vlastne malá klietka. Čiže oni sa striedali, buď teda trénovali v tej manéži, alebo proste potom oddychovali v malej klietke. No a aj toto zanechá proste nejakú stopu na psychike toho zvieraťa. Čiže oni keď k nám prišli, tak napriek tomu, že už mali veľký výbeh, stále to aj návštevníci mohli vidieť. Oni proste krúžili v jednom kole proste na jednom mieste, ja keby naďalej mali e, túto činnosť. Áno, volá sa to stereotypné správanie. A toto stereotypné správanie si priniesli so sebou, čiže e, nielen mentálne, ale aj fyzicky už bolo vidné vlastne narušenie tej krčnej chrbtici, že oni majú viacej doprava alebo proste dolava a e, to zviera e, tým, že aj nemala dostatočne vhodné priestory, možno ani výživu, tak ako si pred ich zbadala a myslela si, že sú to mláďatá práve naopak, sú to takto nevyvinuté, proste, e, také neúplne zdravé jedince, by som povedala, lebo medveďa vo voľnej prírode by si v tejto veľkosti asi nestretla dospelého jedinca. Asi zober, že to sú už v podstate starenky. Že vy ste odoberali tých medveďov už v určitom veku, v takom nejakom... E, v tej veľkosti, v akej oni by za normálnych okolností vo voľnej prírode určite neostali? No, e, odobrali je e, také iné slovo by som použila, museli sme vykúpiť to zviera. Pretože aj v cirkusoch ti nedarujú len tak zviera zadarmo. Aj proste sú to biznismani a zvieratá sa predávali či mladiatá šeliem, či proste staré jedince, ktoré už neboli potrebné. Takže my sme aj tie chúďatá medvede museli nejakým spôsobom vykúpiť, od týchto ľudí. Takže není to len tak, že tak ja už nebudem ďalej sa starať o toto zviera, pretože mi je nepotrebné, už s ním nemôžem vystupovať, nezarába mi, tak darujem vám ho do lepších rúk. Nie, proste musíš ho kúpiť. A teda kúpiť. to vyjednávanie o tej cene potom ako prebieha, alebo aký je to proces toho celého? Ja nejakého? som pri tom všetkom nebola našťastie, pretože uh, asi by som to nemohla robiť, mm -hmm. ale proste človek, ktorý vedel, že nejaké zviera takéto niekde existuje, tak uh, prišiel a proste <coughs> zistil, že za akú uh, cenu, alebo proste za čo by boli ochotní zbaviť sa toho zvieraťa. Aká veľká vlastne plocha Malkie je? Malkia Park momentálne má, uh, je na ploche 7, 7 hektárov. Takže na 7 hektároch tu, tu žije e, približne 260 jedincov, to je 69 druhov rôznych, rôznych zvierat. Aké napríklad by si rada spomenula druhý zvierat? No tak keďže sme od začiatku zameraní na tie šelmy, samozrejme už nie je to len o šelmách. A tak okrem tých mačkovitých šeliem sú tu rôzne proste e, zvieratá od primátov, e, kopytníky a rôzne proste vtáctvo, takže veľa, veľa. A niektorí majiteľia teda e, rôznych druhov zvierat sa vám aj sami ozvú a povedia, že teda už nevieme, ano. čo s tým zvieratkom, tak <laughs> ano. zoberte ho? stáva sa to e, aj do dnešného dňa pretože na začiatku, keď sme toto všetko budovali, bolo viacej priestoru a možností príjmať tie zvieratá. Čiže postupne sme aj prispôsobovali všetky výbehy, e, podľa toho, aký, aké zvieratko aj prišlo. A častokrát nám ľudia písali, hlavne kvôli domácim miláčikom. Proste oni si zakúpili nejaké exotické zviera, prebár z papagája, a potom zistili, že ten papagáj škrieka, alebo proste e, z nejakého dôvodu sa nemôžu o ňo viacej starať že sa stiahujú, alebo niektoré zvieratka, že majú na ne alergiu, alebo treba e, nejaká korytnačka už e, narásla do takých rozmerov, že ho nemohli mať v nejakom akváriu, e, alebo taktiež leguány. Hej, proste to sú všetko domáce zvieratka, ktoré bohužiaľ si ľudia nepremyslia vopred, a kúpia si ich a potom nevedia, čo s tým. A keďže my sme boli tým známi, že proste e, práve sa chceme starať o takéto zvieratá, ktoré sú už viac buď nepotrebné, alebo teda z nejakého dôvodu ich nemôžu už mať naďalej tí pôvodní majitelia, tak by sme sa o nich postarali do životňa. Čo by si mali ľudia rozmyslieť predtým, alebo akým spôsobom by mali uvažovať, ak napríklad na tie Vianoce sa rozhodnú darovať nejaké zvieratko? No. Áno, e, Treba aj tá láska k tým zvieratám, ale nestačí len tá láska k tým zvieratám. Treba si veľmi dobre naštudovať, čo to zvieratko potrebuje k tomu, aby proste e, žilo v tom domácom prostredí a či je vôbec vhodné to domáce zvieratko do toho ich priestoru. A ak sa bavíme o nejakých exotických zvieratkách, tak e, naozaj e, si naštudovať, e, ako dlho to zvieratko žije. Či ho, či ho plánujem mať fakt doživotne, lebo tie papagáje žijú aj e, desiatky rokov. To není korytnačka. Prežije nás, hej, keď to tak zoberieš. Ale e, naozaj si treba preštudovať, e, či sa viem postarať o to, zvieratka, o to zvieratko a mám čas, presne. A všetky tieto veci okolo Ty toho. Ty si kedy tak nejak precitla, že ten vzťah s dvieratami je až taký veľký, že dokážeš im poskytnúť takéto zázemie? No, uh, to bolo presne v tom období, keď um, som sa začala viac menej uh, venovať tým šelmám. Malkia sa narodila uh, v roku 2013. A ešte predtým som sa uh, snažila angažovať uh, v tomto zariadení, v občianskom združení a pomáhať im s týmito, uh, s týmito zvieratkami. Takže tam sa to tak viacej prehlbovalo, lebo tiež som si v živote nemyslela, že ty môžeš mať doma šelmu? Veď to je také ano. neúplne logické, štandardné, štandardné mm -hmm. a proste tiež by si si nepovedala, že tak ano. teraz chcem mať do, do, doma leva. Ano. Ale bohužiaľ niektorí takí sú. Ja som medzi nich teda nepatrila, ale napriek tomu som sa nejakým spôsobom osud Odjakživa som milovala proste psíkov, sme mali doma mačky, také bežné domáce zvieratka. Ale presne tie šelmy, naozaj to sa nedá naplánovať a nemôžeš ani chcieť, aby si mala nejakú doma takéto, takéto zvieratko. Nie je to vhodné a spravodlivé ani voči tomu zvieraťu. Spomínala som, že teda okrem vzťahu k zvieratám máš aj vzťah k deťom a vedieš svoje deti a máš dvoch synov, určite k starostlivosti. Bola si pre nich podľa teba ty takou inšpiráciou alebo už od malička inklinovali k zvieratám? Uh, každé dieťa, myslím si, že väčšinou uh, má rado to zvieratko, že keď um, uvidí hlavne tie mláďatka, že proste jej to je milé, ale maminka kúpime si domov zajačika, psíka, mačičku, čokoľvek. Ale áno, uh, ten starší syn, um, sa učil príkladom, pretože ja som voči levici mojej malky vždy mala veľký, veľký rešpekt. Nikdy som ju sa nesnažila nejakým spôsobom, nejakým spôsobom um, ochočiť, alebo proste, aby z nej bola nejaký domáci pes, alebo niečo takéto, ako to robia práve že v cirkusoch, že proste, teraz budeš počúvať a pôjde pri tebe ako nejaký psík. Vždy som vysvetľovala uh, aj uh, synom, že proste ten rešpekt tam musí byť. Ty nikdy nevieš, ako zareaguje, zareaguje tá šelma, pretože uh, vidíš uh, už aj z toho správania, ak teda žiješ s tou šelmou, že ju vychovávaš, tak vidíš z toho správania, že proste tak e, teraz asi nemá tú náladu a nebolo by veľmi vhodné a bezpečné. My nie sme vhodnými partnermi na hranie pre takéto veľké mačkovité šelmy. A to, to videli proste, že jednoducho, áno, s rešpektom vychovávame, je to šelma, v zajati neznamená, že proste príde o tie svoje gény, e, ktoré má v rámci tej divokosti. Čiže uh, vždy to tam bude tá šelma. A ty nikdy nevieš, ako sa reaguje. Takže áno, ano. rešpekt Čiže takýmto Čiže zažila spôsobom. som, keď si dala si šlahačku na ruku. Môžeš o tom niečo bližšie povedať, ako to... Rozhodne šlahačku nie. Šlahačkou sa nikdy nekrmí žiadna šelma. A čo to teda bolo? To nás učili e, v jednom zariadení, respektíve ponúkali to v jednom zariadení, ale toto sa určite nerobí. Hej, proste toto je presne to, že keď chceš naučiť a nejakým spôsobom, e, aby si tie e, šelmy navykli na toho človeka, Získať ich srdce. Získa, no áno, ale e, tak proste nám ukazovali, že e, tak dám ti na ruku šlahačku a môžeš ju olízať, teda dať olízať proste tej šelme. Toto by som nerobila, hej. Toto nie je tá správna cesta. A aj toto je napríklad... E, čo som sa ja musela tiež nejakým spôsobom od toho zariadenia naučiť, že e, tak halo, proste takto to nefunguje. Ani len v zajatí, už to božne vo voľnej prírode. Ale v zajatí rozhodne tiež nie. Takže k tej šelme naozaj treba mať rešpekt. Spod zamreží, pokiaľ chceš trénovať šelmu na nejaké veterinárne účely, tak e, radšej zober nejaký kúsok pamlsku, mesa, hej, cez mreže pekne podáš a nejakým spôsobom, každodenným tréningom to zviera natrénuješ e, na tie veterinárne účely, ak je to potrebné. Lebo aj to prichádza k zraneniam a rôznym problémom e, týchto zvierat. Tento areál je veľmi veľký, určite si vyžaduje množstvo starostlivosti. Ako si ty vyberáš svojich zamestnancov, ošetrovateľov? No, um, aj sami sa hlasia, sú aj také prípady a keď sme hľadali, tak tak viac menej sme sa snažili aj po známostiach. Uh, ja som veľmi rada, že tu mám momentálne tým, aký tu mám, že tu mám aj tých profesionálov, lebo zo začiatku, keď sa to samozrejme vyvíjalo, už dnes po tých uh, 7-8 rokoch, keď to tak zoberiem, sme úplne inde ako sme boli niekde na začiatku, keď sme len začínali. Bolo menej zvierat, areál bol menší, ale tým, že postupne sa to celé rozrastalo, tak bolo potrebné viac a viac zamestnancov, takže od záhradníctva až po a cez údržbu ošetrovateľov back office proste dokopy približne 20 ľudí. Takže sa vám ľudia hlásia aj sami a prípadne ano. robíš na nich aj nejaké výberové konanie, že povieš niekomu, že nie, lebo vyhodnotíš, ano. že teda nebude ano. vhodný adept na takúto prácu? Áno, aj, aj, aj takýmto spôsobom. Bežne pohovor a niekedy ani Uh, nemusí mať uh, proste na niektorú pozíciu, že vyslovene takú školu, že proste zameranú na nejaké exotické šelmy. Dôležité je, aby sa chcel ten človek naučiť o tých zvieratách, a ktorú k, naučí ich vlastne náš hlavný ošetrovateľ, alebo proste ošetrovateľ, ktorý ho dostane na starosti, aby ho zaučil. A pokiaľ s ním budeme spokojní, tak tu zostáva, alebo proste aj on bude spokojný u nás s tou prácou, lebo Inak častokrát si ľudia aj milia proste, že, alebo nevedia, že čo je to práca ošetrovateľa. Hej. Že to nie je len hranie sa so zvieratkami, maznanie sa alebo proste takéto. Čiže potrebuješ takých ľudí, ktorí naozaj ten vzťah k tým zvieratám majú, aby naozaj odstranili aj tie traumy, áno, ktoré si priniesli z toho predchádzajúceho áno, A na to je potrebné mať aj nejaké vedomosti, čiže aj nejaké skúsenosti a proste aby tu psychiku toho zvieratia aj odsledovali, aj vedeli s ním popracovať s nejakými tréningovými. Takže na to tu máme ošetrovateľov, ktorí majú na to vyslovene zameranie školu prax. Spomínali sme deti a ich vzťah teda k zvieratám má nejakú možnosť, aby sa rozvíjali ich schopnosti aj o tej starostlivosti k tým zvieratám. Uvažovala si ty niekedy o nejakých letných táboroch, prípadne inej možnosti, ako tento vzťah budovať? V lete fungujú tábory takým spôsobom, že proste uh, oni keď... Um, sa k nám prihlásia, nie že by sme my sami organizovali ten tábor, ale proste už prídu s tým e, svojim učiteľom alebo proste... E, e, Zaujímam vlastne áno, o niečo sa dozvedieť. Áno, e, tak e, oni prídu a my ich tu môžeme v podstate e, sprevádzať, urobiť im nejaký program v rámci našich e, aktivít a zároveň proste e, keď aj nie tie tábory, ale aj e, školy počas škol Roka, keď si organizujú rôzne výlety, tiež k nám chodia a učíme ich tiež touto, týmto smerom, aby sa dozvedeli čo najviac o tých zvieratkách, učíme ich k tomu rešpektu, ako sa majú správať v zoologických záhradách. Ďalej je tu možnosť cez víkendy, kedy... Počas komentovaných krmení ukazujeme nielen to zviera v prirodzenom správaní počas toho jedenia, ale zároveň ten komentátor aj rozpráva o tých, o tých zvieratách. Ďalej tu máme v rôzne aktivity, že môžeš si nakrmiť nejaké zvieratko, ktoré si vyberieš. Tam ich učíme. Aj e, na to, aby proste e, videli, že to zvieratko je potrebné, aby spolupracovalo v zajatí, že keď má nejaký zdravotný problém, aby prišlo e, k tým, e, tým mrežám, aby proste sme ho vedeli aspoň tak e, z, tej, z tej vonkajšej strany e, prešetriť alebo proste tým voľným okom. A už keď je nejaký závažnejší problém, tak sa volá ten veterinár konzultuje sa to. Ale toto vlastne táto aktivita slúži to krmenie presne na takéto účely a preto si to môžu vyskúšať aj, aj, aj tí návštevníci. Alebo čo tu máme z iného pohľadu uh, aktivity v rámci nejakej safari jazdy. Že opäť vidíš z iného pohľadu uh, to zvieratko, ako funguje. Uh, nie v tom, v tom samotnom malom výbehu, ale máme tu... S ten výbeh má nejakých 7000 m štvorcových a tam sa vieš dostať s autom a opäť máš iný pohľad na to zviera. Alebo v rámci týchto rôznych aktivít sa tu môžeš aj ubytovať, kedy vlastne počuješ rôzne zvuky tých zvierat v noci, alebo sa ráno zobudíš a vidíš opäť, ako sa inak správajú tie zvieratka, alebo večer pri západe slnka zase iné zvuky zvierat počuješ viac z tých vlkov, alebo proste tie šelmy máš taký pocit, že si ako keby uh, v voľnej to... prírode Áno. a má to svoje čaro, že si Áno. od veľkomesta Všetko formou toho vzdelávania sa dá pekne všetko vysvetliť. Uh, máš ty tu nejakého svojho favorita alebo miláčika, ktorého napríklad by si <hým> si aj mohla zobrať domov? Uh, domov určite nie. <hým> Skôr je to, že ja tu mám vlastne tiež svoje zvieratka <hým> ako napríklad Malkiu. Tak samozrejme uh, Malkia je môj miláčik, lebo však Malkia Park je pomenovaný po Malkii. A vieš mi čo to znamená Malkia? Nie, ale prezrad <laughs> Malkia znamená v Svahilčine královna. A keďže Levica je královna, samec je ten král, tak uh, preto sme aj nazvali Malkia Park, že uh, taký, taký, ten královský park v takom tom slovenskom preklade. Čiže Malkia, královna, každý to pozná ako kvín, ale v Svahilčine je to Malkia. Čo tá Malkia, aby tu mohla ďalej v tom parku dožiť krásne ešte svojich neviem koľko rokov, by potrebovala na to, aby mohla úspešne ďalej prosperovať, fungovať a robiť radosť? Na Á, Ďakujem za túto otázku. Je to veľmi náročné v tejto dobe a na to, aby sme teda um, vedeli ešte um, sa postarať o viacero zvieratiek, prípadne e, priadne z nevhodných podmienok, tak na to potrebujeme financie. Bohužiaľ e, v dnešnej dobe e, chápeme túto situáciu, proste z toho finančného pohľadu je to ťažké. Veľa ľudí sa stiažuje, že máme napríklad vysoké stupne, čo asi nie je až tak pravda, pretože postarať sa o toľko zvierat, keď nemáš podporu štátu, že proste tie financie sú len vďaka tým návštevníkom tak je to ťažké. Takže pozývame všetkých, všetkých do Malkia Parku, lebo aj vďaka nim sa vieme postarať o všetky tieto zvieratká, vieme napredovať, vieme ich vzdelávať, rozprávať a učiť ich k láske a rešpektu týchto zvierat. Klaudia, veľmi pekne ďakujem. Položím ti ešte jednu otázku na záver, ktorú dávam mojim hostom. Čo si myslíš, ako by sme mohli prispieť, aby sa nám na Slovensku žilo lepšie? No, eh, mohli by sme eh, napríklad eh, oveľa viacej učiť eh, tie deti k, k rešpektovaniu týchto zvierat. Čiže už od nejakého malička, od škôlok, základných škôl, aby sa vyučovalo. Pretože eh, ak sa budeme správať eh, pekne k tým zvieratám a nebudeme ich týrať, tak aj z nás budú lepší ľudia. Aj my sa staneme lepším človekom, pretože už tam narastá ten rešpekt nielen vzájomný voči človek človeku, ale proste aj k zvieratám. Čiže buďme k k zvieratám. Klaudia, ďakujem ti veľmi pekne, že si prijala pozvanie a že si nám ukázala, čo všetko vlastne robíš počas svojich dní. Aj my ďakujeme veľmi pekne ďakujem, že teda aj týmto nám pomáhate šíriť osvetu pre tieto zvieratka na to, aby proste žili dôstojný e, život v zajatí, je práve potrebné učiť e, všetkých už od útleho veka. Rozprávala som sa s majiteľkou prvej súkromnej zoo na Slovensku, Klaudiou Kolár, ktorá sa popri svojich iných povinnostiach venuje aj tomu, aby tyrané zvieratá a šelmy našli svoj pokoj a domov v Malkia parku. Ďakujem, že ste nás opäť sledovali a teším sa na vás o týždeň v relácii Hovorme o nás. Dovidenia.